Vidíte, ja som ani nestiel pochváliť prezidenta Pavla a pani Pavlovu, jak to dobre robia. A tu Ankaru jste sledoval teď, jak jsme tam měli 2 delegace v podstatě. Sledoval som aj to obrovská škoda. Strašne mi bolo ľúto, strašne ma to mrzelo pre Českú republiku, to, čo sa tam dialo. Já nevím, jestli to někdo chápal z těch zahraničních delegací, co se tam odehrává z té české provenience. Ja som teda mal možnosť byť súčasť nejakých oficiálnych delegácií a tam vždycky dostávate dopredu tie informácie spracované od tých svojich tímov, o tom partnerovi, o tom, čo sa deje v tej krajine, čo aktuálne rieši, aké sú jeho kľúčové vyjadrenia. Ja si neviem predstaviť, jak to mali spracované práve o tomto spore. To nebolo dobré pre Českú republiku. A veľmi držím palce pánovi prezidentovi, naozaj mám pocit, že vynikajúco reprezentuje krajinu. Sledujem aj jeho manželku, akože klobúk dole. Akože fakt veľký obdiv aj pred pánom prezidentom, aj pred jeho ženou. Počkat, vy jste ale zažil vlastně pozadí toho Slovenského hradu za Zuzany Čaputové a zároveň teď jste sledoval, jak vznikal ten setup, to přetahovaná o to, kdo pojede, kdo kde bude, nebude, kdo jak bude kde sedět, ano. Tak jak... Je to nedôstojné. Je to naozaj nedôstojné. Pre Českú republiku, ktorá je vnímaná nejakým spôsobom a naozaj má dobré renome tá Česká republika. Akože to hovorím ako človek, ktorý žije inde a sleduje, ako vás vnímajú. Je to nedôstojné a tomuto by sme sa mali v zahraničnej politike ako vyhnúť. Tie domáce spory neprenášajme do tej zahraničnej politiky. To meranie... Čeho? No, veď práve. Takéto preťahovanie týchto, akože toto si nechajme na doma, ale nepleďme to do zahraničnej politiky. To tam nepatrí. Na druhou stranu v politickém souboji tahle přetahovaná je často i v jiných zemích. Nesme to ale škodí tej krajine. Myslíte si, že tohle fakt bylo poškozující pro nás? Ja si myslím, že to bolo nedôstojné Českej republiky. A protože vy jste zažil to zákulisí prezidentství, tak umíte si představit, jak to vznikalo tedy, jak organizačně tohle mohlo být složité pro ten hrad, když tedy mířil do té Ankary a teď se vlastně téměř se přetahovala každá židle? Ja si viem predstaviť, že vláda dokáže robiť naprieky hlave štátu. My sme to totiž zažili na Slovensku. Bol prezident Michal Kováč, ktorý sa kriticky vyjadril k politike premiéra Vladimíra Mečiara a Vladimír Mečiar robil presne toto prezidentovi Kováčovi. Že sa snažil ho demotivovať tým, že mu znížili rozpočet prezidentskej kancelárie, nechceli mu podpisovať zahraničné cesty a podobne. My toto zažili v 90. rokoch. Ale to je naozaj nedôstojné tej krajiny. Akože, toto je presne to. Viem si úplne predstaviť, ako to tá vláda dokáže robiť a že to robí, ale povedal by som, že už sme prešli nejakú cestu ako demokratické krajiny a že k tomuto sa neznížime. A hlavne, keď je tu nejaká tradícia a my máme rovnakú tradíciu ako Česká republika v niečom, takže na tie samity NATO v našom prípade chodí vždycky prezident. Nie predseda vlády, prezident. Lebo prezident reprezentuje Slovensko na samitoch NATO a predseda vlády chodí na tie európske samity. Ja som preto mal nejaké porozumenie aj preto, ako argumentoval pán prezident, lebo si myslím, že tá tradícia tuto je veľmi podobná. No ale chápete, že vy ste teď vytáhl příměr toho Mečiara? Chápem, lebo sme to zažili a v niečom mi to pripomenulo tieto staré časy. Nechcem to hodnotiť ako keby, že... Ale keď som počul tú argumentáciu a keď som videl, čo robili, tak mi to prišlo veľmi... Ako v niečom mi to prišlo, že aha, ale toto sme na Slovensku zažili v 90. rokoch a bolo to hrozné. A nepomáhalo to tej krajine, veľmi jej to škodilo. No, to je mrazivé. Mečiar je samozřejmě pojem, který si všichni pamatujeme. To je... Ta éra slovenská, při které... Tí mladí ľudia si vôbec nepamätajú. Dobře, ale vy jste kvůli tomu tehdy nedostali ani do toho NATO pozvánku kvůli Mečiarovi. Teď vy jste vstupovali o pár let později než my. Ano. Jo, kvůli Mečiarovi. To znamená, to byl takový autokrát, kterých se tady pak vylíhlo po té Evropě víc. Ale tohle rozhodně není adresa, kterou když teď řeknete, že Babiš, trochu vám připomíná toho Mečiara, je něco, z čeho se má človek radovať. Ja som ani nepovedal, že pán Babiš, aby som to naozaj, že hovorím, že to, čo som videl, ako vláda a niektorí členovia vlády postupovali, mi v niečom pripomenulo to 90 roky, áno. No, ale s plnou vážnosťou to hovorím. Nechcem hovoriť konkrétne o tom, alebo onom ministrovi, alebo onom premiérovi, ale keď som sa na to pozrel zo zahraničia, zo slovenskej perspektívy, tak si hovorím, OK, toto som už nikdy videl. Toto som videl u nás v 90. rokoch. A není to OK pre tú krajinu. Chápete, tohle je ale jako důležité. Je. Jsem ráda, že jsme se na to dostali proto, že příměry fungují v politice. Jo? Samozřejmě, že historické paralely jsou něco, co se vždycky používá. Jasné, a pokulháva to vždycky. Ano, ano.
Babiš není Mečiar ničím, ale jestli nějakým stylem, nějaké konkrétní akce vám toho Mečiara připomene, tak to rozhodně není něco, z čeho bychom asi měli mít tedy radost, protože Mečiar tedy rozhodně není vaše dobrá adresa. Není a ja úplne súhlasím s tým, že nemajte radosť z toho, keď sa tento typ konfliktov prenáša do zahraničia. Tie rozumnejšie krajiny sa snažia takéto veci si držať doma pod pokličkou a aj napriek tomu, že doma ten spor je, tak tá reprezentácia v zahraničí je natoľko dôležitá, že to sa nesmie prenášať. To nie je proste dobre pre tú krajinu. Aha, a i se znalostí toho z té vrcholné diplomacie, kterou jste vlastně nabral po boku Zuzany Čaputové, může tahle událost, která se tedy stala, pozměnit pohled zahraničí třeba na Českou republiku? Co máte na mysli, když mluvíte o tom, že to není dobré pro Českou republiku? Moja skúsenosť z tých 5 rokov je, že toto je taký bizar. Ja som nezažil, že by niekedy na tých summitoch tam chodili dvaja ľudia s tou istou agendou. To sa nestáva. To je taký bizar politický. A to si samozrejme to vyvoláva nejaký typ pozornosti. A keď sa krajina prezentuje a chce sa prezentovať ako stabilná, ako úspešná, tak nepotrebuje tento typ bizaru dávať do popredia. Že ten bizar, když vy to nazýváte takhle, môže pozmeniť pohled na tú krajinu? Tak akože niečo tam asi nefunguje, keď sa nevedia najvyšší predstaviteľa toho štátu dohodnúť a potom sa deje to, čo sa deje. A viete, máme tu kopec veľvyslanectiev. Jasné, že pripravujú pre tých svojich predstaviteľov správy, čo sa deje v tej krajine, prečo tam letia zrazu nejaké 2 delegácie, prečo tam není jasné, že kto koordinuje tento typ politiky. To nepomáha v robení nejakého dobrého mena akože tej krajine. Takže áno, toto je sledované. Možno to není komentované, možno to není ako keby na pretrase ako tá top udalosť, ale áno, všetci tí, ktorí sa tam zúčastňovali, vedeli o tomto spore 100%. Lebo tiež sme dostávali tie zvodky, tie materiály proste, s kým ideme rokovať, ako ideme rokovať a zrazu tam máte, že s jedným rokujete a s druhým rokujete a prečo vlastne tam stoja dvaja z tej krajiny. Akože, a tak. No, tak akože, dva, kteří spolu tam nemluví ešte. Ešte lepšie. A vyhýbají sa sobě navzájem. Ešte lepšie. No a nebo respektive nepotkají sa ani. Z tohto naozaj nemôže mať nikto radosť. Akože kto fandí Českej republike, tak toto není dobré. Jasné. Takže vy jste to nikdy jako první gentleman nezažil u žádné ze zemí, které se účastnili summitu NATO. Nespomenete si, že by tohle někdy jste dostali ve svých svodkách, že by v nějaké zemi se tohle odehrálo, že by tam takhle jeli delegace 2 letadly. Nie, toto sa mi nestalo. Fakt rozmýšľam, akože od OSN prezident na Slovensku bol napríklad OSN, valné zhromaždenia, boli NATO summity. Nestalo sa, že by tam takýto... Ja akože nepamätám si, že by sme niekedy mali, že takéto niečo sa deje. A důležitá bude i interpretace, kdo je viníkem. Kde vidíte viníka a vinu vy? Ja tak to vôbec nechcem posudzovať. To som veľmi ďaleko. Jednu z vecí, ktoré som sa naučil, je, že s veľkým rešpektom sledovať tú politiku v tých iných krajinách a nezasahovať veľmi do toho, aby ste vy boli sudcom. Ale vy nejste v žádné politické funkci. Vy môžete? Nie som. Teoreticky by som mohol, ale akože toto ja zase ctím. Akože toto si musí vyriešiť Česká republika. Ja môžem len povedať, že z vonkajšieho pohľadu mi to niečo pripomína zo slovenskej histórie a môžem povedať, že z hľadiska prezentácie tej krajiny navonok to pre ňu nie je dobré. Ale to, kto je vinník a tak ďalej, to som ďaleko od toho, aby som hodnotil a súdil. Tú českú politiku tak nepoznám. Ja s veľkým obdivom ale sledujem to, čo robí pán prezident. Akože, a tým asi poviem všetko. No my vám za toho Mečiara, za tu paralelu teda moc děkujeme. Ospravedlňujem sa. Tak jo, děkuju. Ďakujem veľmi pekne.